Ja, no, sag ich meinen Namen. Ich hab deine Namen. Danke. Не чёрный там. Вот это так, да это чёрный. А вы чёрный. Сон. Ты меня один один, Ивана. Здесь тоже что может быть. Teraz mi povedz, Kubo, vodopády sú tam alebo tam? Dobre, hneď sa odkľudne. To čo raz za druhú stranu, to je vrecko s peňaženkou, nekúpneme sa mu. Jaj, potiahni. Vidíte takto napravo? Napravo vzadu to sú Viktorine vodopády, tam ako stúpa. Stúpa trošku tá para, málo to vidno, ale tam sú Viktorine vodopády. Dole taký ako nízky oblak. Hej, prijem. Kto to dovolí, čo robí? Jak to môže nikto vidieť? No. Je tam také ťuťo. To je jasné. To je tak do ruksaku. Na masa Marvě mali takovou zájem, díky Marvě mali lok a tam bylo krásné teraska a byli tam král a dole takto bylo dobré, sadlo, tak dole v rieke asi mělo roko bylo, oni tam nespadli. To jsem si teda povedal, že jak se Dobre, máme pripravenú večeru, takže funguje to tak, že tu si zoberiete tanieri a oni vám naložia, čo si budete prosiť, áno? Ďakujeme. Ahoj.